Tak, na čo myslíme, keď vstávame ráno do školy? A čo si zaspievame pri ceste do školy? A ja ťa nechcem, a ja ťa nemilujem, a ja ťa nemám rád. Na čo myslíme už v pondelok? Piatok, poviem, že si zresetujem hlavu. Aké sú naše pocity pred písomkou? Čo si myslí triedna, keď vchádza do triedy a nesie písomky so samými peťkami? Čo poviem profesorom, keď nič neviem? Na čo sa tešíme, keď zazvoní na prestávku? A na našu desiatu? Mám na teba chuť a stále ťa chcem. A kúsok po kúsku chcem ťa zjem. Na čo myslí profesor, keď ide vyvolávať k tabuli? Ha? Čo? Chcem, nech sa s tebou zblížim. Poď sem, ja ti neublížim. Poď sem, ja ťa nezbijem. A kam by sme ich najradšej poslali? Čo? Čo si myslím, keď donesiem ospravedlnenku? Ako pravidelne končíme školský rok? Pri poslednom privítach. Kedy konečne prestaneme zdrhať zo školy? Je to vo hviezdách. Je to vo hviezdách. Čo budeme spievať profesorom pri maturite? A čo mi povie otec, keď nezmaturujem? Uvítaj krásny dom. A čo mi na to? Čo bolí, to prebolí. Ako budeme vyzerať po maturite? Neozalej. Ako si rodičia predstavujú našu budúcnosť? A čo mi na to? Ako vidíme svoju budúcnosť? Aká je skutočnosť? Nemám auto, nemám motorku. Čo vieme na našej stužkovej, kým sú tu rodičia a profesori? A čo budeme piť, keď odídu? Otvárajte kasíno, dostal som chuť na víno, nalejte mi silné červené. Čo si myslíme o našej pani profesorke automatizácie? Kaziko,